Ahojte, vítajte pri novom videu a dnes vám predstavím najnovší Vanna Box e-shopu StyleVanna. Je to úplne prvýkrát, čo sa na tomto kanáli objavil Vanna Box a je to boxík obsahujúci 7 produktov, ktoré sú ručne vybrané pre vaše potreby. A konkrétne tento box je pripravený, aby ste prežili tohtoročné leto, pretože obsahuje 7 SPF-iek. Áno, box plný SPF-iek. Takže pokiaľ si potrebujete urobiť zásobu korejských SPF-iek na tento rok, tak určite pozrite toto video do konca. V boxíku sa nachádza 7 rôznych značiek a 3 rôzne typy SPF-iek, a to klasické krémové, tyčinkové SPF-ka a taktiež aj cushion SPF-ko. Takže vyskúšate nielen rôzne značky korejskej kozmetiky a SPF-iek, ale aj rôzne typy SPF-iek. Zároveň tento Vanna Box je cenovo výhodný, čiže kúpite ho za lacnejšie, ako by ste si kúpili všetkých 7 SPF-iek osobitne. A ešte na tento box platí môj zľavový kód, takže ho nezabudnite použiť pri kúpe. Keď si objednáte tento Vanna Box, tam príde takto krásne zabalený, peknej, ružovej, stylovaná krabičke. A poďme si to otvoriť. Rozmýšľam, v akom poradí začať, a začnem asi krémovými SPF-kami. V poradí, ako šahnem, tak to vyberiem, potom prejdeme na tyčinkové a nakoniec na cushion SPF-ko. Takže prvým SPF-kom je Haru Haru Wonder Black Rice Moisture Air Fit Daily Sunscreen. Obsahuje SPF 50+, a PA4+, čiže má najvyššiu ochranu pred UVA a UVB lúčmi. SPF-ko je neparfumované a taktiež nezanecháva biely povlak, masnotu na pleti, veľmi rýchlo sa vstrebáva. Čiže pokiaľ máte masnú pleť, hľadáte niečo, čo bude ľahké, nebude zaťažujúce, nebude vám zmasňovať pleť, tak určite stavte na korejské SPF-ka a toto je jedno z nich. Okrem toho, že korejské SPF-ka sú tak veľmi ľahké, nie sú to len SPF-ka, ale každé z nich obsahuje aj určitú dávku skincare. A napríklad toto SPF-ko obsahuje okrem SPF ochrany samozrejme aj niacinamid, extrakt z čiernej ryže, extrakt zo slnečnice a množstvo ďalších iných skvelých extraktov, ktoré sú prospešné pre pleť. Takže taktiež skvelé SPF-ko. A poďme na druhé. A máme tu niečo zvláštne, a je to Isntree Onion Fresh Fluid Sun Cream SPF 50+, a PA4+, takže taktiež najvyššia ochrana. A toto už podľa názvu vám asi hovorí, že obsahuje cibuľu. Cibuľa je trošku zvláštna ingrediencia a dopomôžem s trošku internetom, na čo vlastne slúži. A v tomto SPF-ku sa nachádza Muan Red Onion extrakt, takže extrakt z červenej cibule, ktorý vlastne dopomáha minimalizovať blemishes, takže už nedostatky pleti. No okrem extraktu z cibule obsahuje aj niacinamid, vegánsky kolagén z mrkvy, vitamín C a taktiež aj vitamín E, ktoré sú skvelé antioxidanty. Takže opäť tu nemáme len SPF-ko, ktoré vás chráni pred slniečkom, ale máme tu na aj skincare. Čiže v tomto sú tieto korejské SPF-ka ozaj že výnimočné. Ďalšie SPF-ko, ktoré mi padlo do ruky, je značka Make Prem Light and Fresh Sun Essence with Full Moisture, taktiež SPF 50+, a PA4+, takže najvyššia ochrana. A toto SPF-ko mám otestované, je veľmi ľahučké, rýchlo sa rozotiera, super ľaholinké a extrémne hydratačné SPF-ko, takže pokiaľ máte aj suchú pleť a hľadáte niečo, čo vašu pleť aj zhydratuje, tak toto bude váš favorit. A toto SPF-ko je tak hydratačné kvôli tomu, že obsahuje až 73% hydratačných esencií a okrem toho obsahuje aj bambusovú vodu a taktiež aj výťažok z rozmarínu, ktorý dokáže pokožku upokojovať, čiže bude to skvelé, pokiaľ máte aj podráždenú a začervenanú pleť. A posledné z krémových SPF-iek, na ktoré som sa veľmi, veľmi tešila, pretože som na neho pozerala a mala som vo svojom wishliste, je Some by Me a je to V10 Hyal Airfit Sunscreen Broad Spectrum SPF 50, takže taktiež má najvyššiu ochranu. A ja zbožňujem značku Some by Me, majú skvelú skincare a konečne vydali aj SPF-ko z ich dielne a toto samozrejme, že taktiež nie je len SPF-ko, ale aj skincare a obsahuje niacinamid v koncentrácii až 10 000 ppm a potom Hyal Complex, je to vlastne komplex hydratačných látok v koncentrácii 20 ppm, takže sa veľmi teším, pretože niacinamid je skvelý, pokiaľ máte masnú pleť, upchávajú sa vám pory a ja posledný mesiac mám
neskutočne hnusnú pleť, neviem prečo, takže niacinamid potrebujem ako soľ, takže sa na to teším. Zatiaľ som si ho iba svočovala na ruku, nechcela som ho vyskúšať, ale bolo veľmi ľahulinké, rýchlo sa strebávalo, pleť bola lepkavá, nezanechávalo biely film, takže opäť ďalšie skvelé korejské SPF-ko a teším sa, až ho zapojím do akcie na mojej pleti. Takže toto boli 4 klasické krémové SPF-ka vytláčacie, ktoré vlastne klasicky si naaplikujete na pleť. S týmito SPF-kami je ale jeden problém a to je ten, že pokiaľ máte napríklad ako ja teraz nanesený make-up, neviete si ho reaplikovať, to SPF-ko. A tu prichádzajú na scénu tyčinkové a cushion SPF-ka. Ja na reaplikáciu mám viac rada cushion SPF-ka, niekto prednostňuje tyčinkové SPF-ka, takže je to už na vás. Ale s týmito SPF-kami si viete reaplikovať SPF aj počas dňa na make-up. Prvé z týchto SPF, ktoré predstavím, je značka Mary and May a je to konkrétne Vegan Peptide Bakuchiol Sunstick. Obsahuje 50, SPF 50+, a PA4+, takže taktiež najvyššia ochrana, akú môžete mať. A už z názvu je vám jasné, že obsahuje bakuchiol, a to v koncentrácii 1% a až 25 typov rôznych peptidov. Takže opäť máme tu aj skincare a bakuchiol a peptidy sú skvelé, pokiaľ riešite anti-aging. Takže pokiaľ ste už vo veku 30+, ako napríklad ja, tak bakuchiol, peptidy a všetko toto je také, že OK, OK. Samotné SPF-ko vám ukážem, ako vyzerá. Vyzerá takto a klasicky vyzerá ako antiperspirant a otvára sa vlastne tým, že toto točíte a vychádza potom samotné SPF-ko vonku a nanáša sa vlastne tak klasicky, ako napríklad antiperspirant. Teraz sa nebudem nanášať na pleť, mám make-up. Ja osobne si nerada reaplikujem s týmito tyčinkovými, pretože potom na tej tyčinke ostáva ten make-up trošku samozrejme a potom to musím nejak s utierkou dávať dole. Mám radšej cushion SPF na reaplikáciu, ale niekto zbožňuje tieto, čiže určite, keď tento box si kúpite, tak vyskúšate všetky rôzne spôsoby nanášania SPF, čiže aj tyčinkové, aj cushion a uvidíte, čo vám vyhovuje viac, pretože možno ste si doteraz povedal, že tyčinkové si nebudem kupovať, ale ja keď som prvýkrát skúšala tyčinkové SPF, tak som si povedala, že to tá aplikácia nebude pre mňa dobrá, ale tak rýchlo sa s tým nanáša SPF-ko, úplne bum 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 a máte nanesené SPF-ko na celej tvári a nemusíte si šahať rukami na tvár. Čiže toto je skvelé aj napríklad, keď nemáte make-up, ale chcete si iba počas dňa reaplikovať make-up a nechcete si šahať rukami na tvár, napríklad idete niekde na výlet, ste niekde vonku v prírode, chytali ste kadečo, tak s týmto sa nemusíte šahať na tvár, pričom keby ste si aplikovali nejaké klasické krémové, tak sa na tvár musíte šahať. Takže taktiež je to jedna z ďalších výhod týchto tyčinkových SPF-iek. Takže, a máte tu aj skincare. Druhé tyčinkové SPF-ko je značka Tokobo, aj to konkrétne Cotton Soft Sun Stick SPF 50+, a PA4+. Máme tu už až 19 gramov a pri tomto Mary and May tu bolo 18 gramov, čiže podobná veľkosť. SPF-ko je taktiež veľmi podobné tomu od Mary and May, čiže má tvar takého antiperspirantu a taktiež sa otvára točením tohto a SPF-ko sa potom vysúva. Nestihla som ešte ich vyskúšať, pretože prišlo mi to len pred pár dňami a chcela som vám čím skôr natočiť toto video, pretože tento box vychádza dnes a samozrejme je to limitovaná ponuka, čiže keď sa vypredá, tak už nebude. Takže určite, keď vás zaujíma toto video a chcete stopniť SPF-ka, tak neváhajte príliš dlho. Pokiaľ vás zaujímajú aj nejaké skincare zložky, ktoré obsahuje, tak nachádza sa tu napríklad extrakt z aloe vera, bisabol, vitamín E a kadejaké ďalšie milión extraktov, ktoré ani neviem preložiť do slovenčiny, takže klasické dobré SPF-ko zo skincare. A máme tu posledné SPF-ko, aj jedná sa o cushion SPF-ko a je to značka VT Essence Sun Pack. Toto SPF-ko bolo veľmi vyhypované minulé leto. Pokiaľ sa trošku zaujímate o korejskú skincare, tak ste o ňom určite už počuli. A ja toto som ani neotvárala, pretože mám ešte svoje nespotrebované z predminulého roku. Idem po ňo.
Takže toto je moje SPF-ko, ktoré som používala už od minulého roku. Máte tu klasické zrkadielko, labutienku a samotný produkt. Vyzeralo to krajšie, keď to bolo nové, ale vidíte, že to používam. A toto SPF-ko je skôr vhodnejšie, pokiaľ máte normálnu až suchú pleť, pretože je trošku také hydratačnejšie, také jemne masnejšie, nevadí mi to, ale niekomu by to mohlo vadiť s masnou pleťou. Pokiaľ máte masnú pleť, tak sa odporúča skôr tá zelená verzia, ktorú tiež mám. Je trošičku, že menej masnejší, ale nie také masné, že masné. Takže neviem, či toto bude vyhovovať úplne všetkým babám, ktoré majú masnú pleť, ale mne osobne to nevadí. A aplikácia je naozaj že skvelá a s týmto sa tak perfektne reaplikuje to SPF-ko počas dňa aj na make-up. No aj zlabutienko prídete, podrolíte a potom idete a môžem to ukázať takto a iba si to budete vtláčať tej pleti. Takto. Nemám pred sebou teraz. Aha, tu mám zrkadlo. Čiže takto si to viete normálne vtláčať a ukážem vám. Vidíte, že tá pleť je trošičku teraz lesklejšia, ale dá to taký pekný finish a tu sa mi vôbec neotláča make-up. Takže preto si rada reaplikujem to s týmto. Na rozdiel od klasických tyčinkových, pretože na tých tyčinkových ten make-up potom na tej tyčinke ostáva a tu na sa mi vôbec nezachytáva ten make-up, čiže on ostáva pekne tam, kam som ho dala, nejak sa potom nedrolí, nejak sa nepohybuje, takže super, naozaj toto je skvelé na reaplikáciu, pokiaľ máte make-up. Takže takto ďalšie skvelé SPF-ko, ja ho mám otestované od minulého roku a ja ho zbožňujem, je skvelé. A aj to zelené. Ale v tomto boxiku sa nachádza toto modré, to klasické. A čo sa týka zloženia, tak obsahuje SPF 50+, a PA 3+. Takže o trošičku, čo sa týka toho PA ochrany, slabšie, ale stále je to jedna z tých najvyšších ochrán. A čo sa týka zloženia, okrem SPF ochrany obsahuje adenozín, centella asiaticu a extrakt zo sladkého drievka. A je vhodné pre všetky typy pleti, tu aspoň píše vrátane citlivej, takže asi tak. A týmto SPF-kom od značky VT sme ukončili tento unboxing, takže naozaj kúpou tohto boxiku získate 7 úžasných značiek SPF-iek a 3 rôzne druhy, teda typy alebo formy nanášania SPF-iek, čiže klasické, vytlačacie, krémové, ďalej tieto tyčinkové a potom ešte aj cushion SPF-ko. Takže pokiaľ ste tieto typy neskúšali, tak asi by vás to malo zaujímať. Samozrejme, odkaz na boxík máte dole v infoboxe, taktiež aj odkaz na jednotlivé produkty, pokiaľ ste sa náhodou rozhodli, že nepotrebujete až 7 SPF-iek a zaujalo vás iba jedno konkrétne, chceli by ste si ho kúpiť osobitne, tak dávam dole linky aj na tie SPF-ka osobitne, ktoré si viete kúpiť. Samozrejme, keď si kúpite všetkých 7 naraz, tak ušetríte oproti tomu, keby ste si kúpovali osobitne. A samozrejme, na celý sortiment na e-shope Stylevana platí môj kód a samozrejme aj na tento box a aj na iné boxy, ktoré vyjdu, pretože mali by sa tam objaviť nielen tento box, ale ešte iné Vana boxy, ktoré sa zvyknú počas roka objavovať, čiže mrknite určite aj na tie. A ako som spomínala, Vana Box je dostupný už od dnes, 27. marca a bude dostupný až do jeho vypredania, čiže môže to byť týždeň, mesiac, pol roka, uvidí sa, ako bude populárny. A samozrejme by mali sa objaviť aj ďalší Vana Boxy, aspoň tak som dostala informáciu, takže neviem, pretože ja to musím akože trošku v predstihu. A čo sa týka nákupu zo Stylevana, budete sa určite pýtať ako za každým, takže poviem to už v tomto videu. Klasicky kúpite, zaplatíte a príde vám to potom kuriérom od tých 2 týždňov až po mesiac. Záleží samozrejme aj od obdobia, kedy sa kupuje, tak okolo Vianoc je to trošku spomalené. A pokiaľ si do košíka hodíte aj niečo, čo nemajú momentálne na sklade, tak sa samozrejme, že to odoslanie zdrží. Ale pokiaľ si kúpite len tento box, ktorý je na sklade, tak vám to odošlo do 2 pracovných dní a do 2-3 týždňov by ste to mali mať doma. Doniesie to klasický kuriér, buď DPDčko alebo UPSko a žiadne clo DPHčko už nedoplácate. Jo, nič nedoplácate.
Takže to je asi toľko všetko k tomu. A pokiaľ by ste mali nejaké otázky k boxiku, k SPF-kám alebo celkovo k nákupu z e-shopu Stylevana, kľudne píšte dole do komentáru a pokiaľ som to nezodpovedala v tomto videu, tak zodpoviem, pretože niekedy sa ľudia pýtajú na veci, ktoré som povedala vo videu a asi si sedia na ušiach, takže pýtajte sa na veci, ktoré som nepovedala. OK, takže ďakujem, že ste so mnou boli v tomto videu, pri tomto videu a teším sa na vás na budúce. Už mi šibe. Čaute.